Depilácia rukou je základná technika, ktorej výhodou je, že na depiláciu vám stačí len cukrová pasta. V závislosti od toho, či začínate alebo máte patričné skúsenosti, si vyberte, akú pastu používať. Ak sa neviete rozhodnúť, kontaktujte nás, my vám radi poradíme. Ako prvé si pozrieme smer rastu chlpkov. Cukrová pasta sa strhá v smere rastu, čo je úžasná výhoda proti ich zarastaniu. Pri depilácii nôh ju nanášame od členkov smerom ku kolenám. Niekoľkokrát rukou prejdeme po natretej pokožke, aby sa pasta dobre spojila s chlpkami a prudko trhneme, ako keď strháme náplasť. Trhnutie musí byť vodorovne s pokožkou smerom ku členkom. Ak nám nejaké chlpky na pokožke zostanú, proces môžeme opakovať. Cukrová pasta dráždi pokožku minimálne a preto, ak nám zostanú nejaké chlpky, môžeme na jednom mieste nanášať a strhať aj viackrát. Druhou technikou, ktorú môžeme používať, je depilácia špachtlov. Na túto depiláciu potrebujeme cukrovú pastu, drevenú alebo plastovú špachtlu, ktorou budeme pastu nanášať aj strhať. Rozohriatú cukrovú pastu si vyberieme z nádoby. Nanášame ju špachtlou proti smeru rastu chlpkov, takže si pred depiláciou musíme pozrieť, akými smermi chlpky rastú. Niekoľkokrát špachtlou prejdeme po natretej pokožke a strháme. Švih musí byť rýchly a strhnutie vodorovné s pokožkou, aby nevznikol podtlak a nevytvorili sa modrinky. Túto techniku je dobré používať hlavne v miestach, kde sa rukou ťažšie dostaneme, alebo v letných mesiacoch, keď sa pasta na pokožke rúk príliš topí. Ďalšia technika je depilácia pomocou pásikov, kde budeme potrebovať cukrovú pastu, depilačné pásiky, ktorými odstránime chlpky z pokožky. Pri tejto technike je výhodnejšie pracovať s cukrovou pastou Profi, ktorá je jemnejšia a ľahšie sa rozotiera po pokožke. Rozohriatú pastu vyberieme z nádoby. Pomocou špachtle ju rozotrieme po pokožke v tenkej vrstve. Nesmieme zabudnúť na správny smer nanášania. Priložíme pásik a niekoľkokrát po ňom prejdeme rukou, aby mala pasta a chlpky čas sa spojiť.
Druhou rukou si nad pásikom pridržíme pokožku a strhneme pásik v smere rastu chlpkov vodorovne s pokožkou.